Predstavujeme vám dezinfekčný systém GRIZZLY SPECTRA lidar, zariadenie vysokého výkonu určeného na dezinfekciu priestorov a vzduchu. Zariadenie ovládané pomocou aplikácie, ktorá sa dá nainštalovať do rôznych zariadení, jednoduchým spustením štart. Zariadenie vypočíta maximálnu dĺžku dezinfekcie podľa najvzdialenejšieho priestoru, čo je príklad 11 minút. Stlačením tlačítka STOP viete celý systém zastaviť. Pri spustení sa začne vysúvať automaticky vrchná veža, ktorá pomôže eliminovať rôzne tiene a tým vydezinfikovať priestor lepšie. Na vrchu zariadenia sa nachádzajú 4 pohybové bezpečnostné senzory, ktoré v prípade pohybu automaticky zastavia celý dezinfekčný proces a veža sa zasunie a pripraví do prvotného režimu. Lasery, ktoré sa nachádzajú v hornej časti, merajú vzdialenosť žiariviek od steny a software automaticky zapne počet potrebných žiariviek na rôzne dlhý čas k tomu, aby každá strana okolo systému bola perfektne vydezinfikovaná. Žiarivky sa zapínajú, prebieha dezinfekčný systém. Teraz budeme demonštrovať pohyb, v prípade pohybu sa pohneme. Pírka zaregistrovali pohyb, veža sa automaticky zasúva, dezinfekčný proces je pozastavený, lebo zariadenie detekovalo pohyb. Tento čas je ľubovoľne nastaviteľný. Momentálne prebieha vlastne odpočítavanie ľubovoľne nastaveného času. Veža sa zasunie do nulovej polohy, aby vôbec nezavadzala pri prenose. Celé zariadenie je vyrobené z nehrdzavejúcej ocele.